Práve sme došli do prístavu v Palerme, tu je podstatne teplejšie a veľmi sa teším, dneska pôjdeme aj von z lode. Budeme sa pozrieť teda na Palermo, ja idem teraz cvičiť, budem sa naraňajkovať a ideme. Tak raňajkujeme, tak tu vám umývajú okno a nepovedzte mi, že to nevyzerá jak z továrne, či jak to bolo Karliga továrne na čokoládu, tí umpalumpovia. Of course they're real people, they're Oompa Loompas. Práve sme vystúpili s maminkou v Palerme a ideme to tu pozrieť. Ježiš, môžu tu mať oné koníky vianočné čiapky. Takéto auto mal fantoci. Hurá do Pierola! Kobrame! Také je hnilé. Ježiš, veď to je, není to stará 500-ka? Je to že stará 500-ka? No tu je to originálne ako obchodná ulica u nás. Všetci majú vonku tie veci. Sú to tak obchody, reštaurácie a tak. Tam našli sme práve taký obchod, v ktorom máte také značky Gucci, Dolce & Gabbana. Tak všeličo. Si ideme pozrieť, čo tu majú. Po strasti plných asi 10 kilometrov pešo sme našli naspäť loď a tu akože veľmi sú vtipní s tým prechodom. Máte šancu prejsť na druhú stranu a tam je lodička, ale tu keď prejdeme na druhú stranu, tak stoj, bože, tu je všade niečo, všetci majú obúchané auta, smrdia tu ryby, no. Takže tak. Niekto oproti vám pekne dobúchané auto, tak musíte sa asi takto uhýbať. Takže chodník je veľmi dobrý. No, krásne. Extrém. Tu normálne nechutný bravčový chlapi v nejakom hnilom pole ti tu zastaví a zakýva ti a myslí si, že čo? Že naskočíš asi. Fuj, jak sú tu nechutní. Ja som si vôbec nevšimla, že tam hore je originál tobogán. To sa musím ísť kúknuť. No ale aby som vám nehovorila stále, len jak je všetko dobré, tak jak sme sa vrátili z Palerma, tak ideme naspäť na loď a to nechcete vidieť, keď sa tu nadrú všetci tí ľudia, ktorí boli preč z lode a dávajú sa sem naspäť. Kúknite, to je strašné. A musíte normálne prechádzať kontrolami, jak keby ste išli do lietadla. No ľudia, objavila som tu to vrchné poschodie. Môže tu byť normálne ten lievik tobogán a normálny tobogán, veď to je normálne akvapár. Tu máme taký zdravší obedík a ideme pozrieť Maltu. No, vystúpili sme na Malte. Je tu dosť zima. Koľko je tu stupňov, mami? 14-15, ale fúka. 14-15 stupňov fúka, takže pocitovo takých 13-12. Tam je naša skromná lodička. Naša skromná lodička. Mám takovú lodičku.
Asi tak za miliardu. Jste ochotní být hosty na mé skromné lodičce? A ideme sa pozrieť, ale má to tu dosť atmosféru. No, tak, tá loď je normálne vyššia, jak toto mestečko. Ale je to strašne pekné. Každé to okno je úplne inej farby a má to strašnú atmosféru tá Malta, veľmi pekná. Tak, o mnoho krajšie, jak Palermo včera. Celkovo vy viete sami, že ja chodím na Sicíliu veľa a tam, keď neviete, kam máte ísť, tak oni sú strašní ignoranti proste a neviem, tu je to také, tak príjemnejšie sa tu cítite. Akurát som vám ešte chcela povedať, že aj v Palerme, aj tu normálne cítite vo vzduchu stále pizzu. To tak voní. Je to autíčko prenajať a toto akože hodnotím o mnoho lepšie ako Palermo, že máte tu samé tabule. Toto je dobre urobené, že viete, kam máte ísť. Tam by ste sa bez navigácie strašili. Pozrite, tu normálne oni majú takto, ja neviem, tu nejaký slavín alebo čo. Tak tu majú budky pre psov, alebo pre mačky, ale asi pre psov. To je zlaté. No a aj nemajú sezónu a proste krásne tu majú zeleň. Proste čisté chodníky oproti tej Sicílii. Krásne tie budovy, všetky sú bežné. To hovorím, slavím. A určite sa chcem sem ísť v lete pozrieť. Bude to tu krásne. Tam, ja neviem, či ešte z vojny, sú mekalóny. Mi to mama vysvetlila. Odtiaľ na nich strieľali, keď tam priplúvali vojnové lode, tak ich zostrelili. Neviem, či len ja som hlúpa, ale teraz mi mama povedala, že si uvedomila, že vlastne Malta bola anglická kolónia a oni tu jazdia akože v protismere. Nie v protismere, ale majú volant na druhej strane, takže jazdia po tej strane, hej, my by sme jazdili po tej, takže nám to príde, aké boli v protismere. Tie balkóniky, každý iný a také výklenky, mne sa to tak ľúbi, tam zelené, modré, tam farebné a s krásnym výhľadom na toto, wow. Kde sú tu takéto kopciska? Uličky na každej strane, wow. A tam dole je more. Takže ideme nájsť loď a ideme pomaly, ale je tu strašná zima, normálne na rukavice, fakt. Ježiš, čo to tu spinuška? Bože, ježiš. Aj tam ďalšia spinka. Ježiš, to je zlaté. Po strasti plnom zablúdení ju vidím. Dobre, nestratili sme sa. Pokúsim zistiť, koľko stojí tento dom, lebo tu je na predaj. Tu vám niekde dám cenu, keď ju zistím. A takýto krásny si z toho spravíte a takto bývate. Čo viac? No ja som sa zamilovala do tej Malty, fakt. Není to krásne? Nádherné.